Ahojte milí priatelia, dneska tu máme pre vás krásny trojizbový byt, ideálny pre mladú rodinu v Považskej Bystrici na sídlisku Rozkeď. Poďme sa hneď na ňo pozrieť, poďte! Výborná lokalita, vstupnosť, krásne prostredie, veľa zelene. To sú hlavné charakteristiky tohto bytu. Ak radi cestujete MHDčko tak ako ja, tak pri kúpe tohto bytiku určite využite cestovanie MHDčko, keďže zastávka sa nachádza rovno oproti bytovke. Milí priatelia, blížime sa k záveru tejto videobliadky. Ak vás daná nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kontaktovať na dole uvedený e-mail o telefónne číslo. Teším sa na vás. Ahojte! At night.